Pleseň ničí vašu úrodu uhoriek a listy žltnú pred očami? Pravdepodobne nevyužívate jeden z najlepších prírodných prostriedkov, ktorý máte priamo pod nosom. Obyčajný drevený popol je vašou tajnou zbraňou proti chorobám rastlín. Zoberte jeden hrnček jemne preosiatého starého dreveného popola. Miešajte ho s 10 litrami čistej, odstátej vody v plastovom vedre. Pridajte jednu lyžicu nastrúhaného mydla na pranie. Mydlo zabezpečí, aby táto zmes lepšie držala na povrchu listov. Roztok dobre premiešajte a nechajte ho stáť presne 24 hodín. Po uplynutí tohto času tekutinu znova dôkladne preceďte cez jemné sitko. Nalejte pripravený roztok do záhradného rozprašovača a začnite s aplikáciou. Sústreďte sa hlavne na spodnú stranu listov, kde sa pleseň skrýva najčastejšie. Popol mení kyslosť povrchu listov a vytvára prostredie, kde pleseň neprežije. Pamätajte na pravidlo. Používajte výlučne popol z čistého dreva. Nikdy nie z uhlia. Aplikujte tento postrek skoro ráno alebo večer, raz za 14 dní. Vyskúšajte túto metódu ešte dnes a vaša úroda sa vám poďakuje.